Automobilový slalom. Najlepšia disciplína automobilových športov vhodná pre začiatočníkov, ale aj na rozjazdenie pred sezónou. 10-dielny seriál majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome rozbiehalo v sezóne 2024 podujatie v Cesticiach, ležiacich iba pár kilometrov od Košíc. Na štart úvodného podujatia sa postavilo takmer 30 súťažiacich, ktorí boli rozdelení do 6 samostatných tried. Trať s dĺžkou 1,2 km poriadne preverila pripravenosť pretekárov hneď 3-krát. V triede S1 víťazstvo bral Cordova Belduva, Jose Andres na Fiate Seicento. Podarilo sa nám celkom dobrý pretek, mali sme dobrý výsledok, vyhrali sme prvú kategóriu alebo S1 v majstrovstvách Slovenskej republiky. Triedu S2 ovládol Patrik Jóni, jazdiaci na Citroene Saxo VTS. Keď takto chce vyskúšať auto alebo začať jazdiť, toto je perfektná voľba, ktorú môžu ako prijať. Patrik Maďar kombinuje rally so slalomom už dlhšie. Po tom, čo si vyskúšal Ford Fiesta Rally 4, tu oprášil svoj starší Seat Ibiza a v triede S3 nenašiel premožiteľa. Išlo sa mi celkom fajn, mohlo to byť lepšie, ale proste není to Ford, je to Ibiza. Medzi štvorkolkami v triede S4 dominoval Jakub Kolek na Audi RS3. Išlo sa mi dobre, aj keď táto trať mi veľmi nevyhovuje, aj tomu autu, ale dajak som to zvládol, takže v pohode. Spomedzi juniorov najrýchlejšie zdolal trať v Cesticiach Šimon Košťál na Renaulte Twingo RS. Osobne tieto letiska mám veľmi rád, nakoľko sa tu nadá ísť celkom rýchlo. A auto fungovalo výborne, počasie celkom vyšlo a ja som spokojný. A keďže ženy musia mať vždy posledné slovo, tak v tomto prípade ho dostane víťazka Zdenka Frivaldská. Je to také super na rozbehnutie sezóny po zimnej prestávke a bolo to perfektné, ako má byť slalom. Ďalšie kolo automobilového slalomu sa bude konať v Košickej Beleji. Seriál majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome po úvodných Cesticiach pokračoval druhým kolom opäť na východe republiky, v tomto prípade v Košickej Beleji. Na štart sa postavilo v rámci majstrovstiev Slovenska viac ako 30 jazdcov. Z nich na 1,5-kilometrovej trati, ktorá bola viac realistická ako slalomová, bol po jej troch prejazdoch najrýchlejší Marek Pazderák, jazdiaci na Mitsubishi Lancer Evo 9. Som rád, že som to vyhral. Bola tu konkurencia v mojej triede podľa mňa dosť vysoká. Ale ja ten pretek mám rád len preto, že je to skoro rýchlostná skúška, nie je to slalom. Ako taký čistý na parkovisku alebo niečo také. Hej. Aj tu ten povrch, aj také mne všetko vyhovuje. Hej. Je to do kopca troška rozhádzané. No. Takže sa mi to podarilo a som rád. Druhé miesto absolútneho poradia patrilo Jakubovi Kolekovi na Audi RS3 a tretie Dominikovi Benčekovi, jazdiacemu na Mitsubishi Lancer Evo 9. Z víťazstva v triede S1 sa v cieli súťaže tešil Gábor Üvegeš, jazdiaci na Škode 130 LR. Ja som si tento pretek celkom užil, podľa mňa trať celkom v pohode. Mal som aj takých rovných celkom súperov, takže v poriadku. Triedu S3 vyhral Patrik Maďar, ktorý v tomto prípade súťažil na Forde Fiesta Rally 4. Tá trať bola dosť taká na rally, štýl rally, takže sa mi to páčilo. A počasie nám vyhovovalo, bolo pekné. A čo sa týka auta, som takisto spokojný, ešte sa s ním ako zohrávam, hej, že by to fungovalo. A najrýchlejšou ženou na trati v Košickej Belej bola Veronika Kožuchová na Audi A3. Košická Bela, pre mňa veľmi dobrý pretek, Audinka slúžila, dúfame, že na budúce bude ešte lepšie a budeme sa zrýchľovať. Tretie kolo majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome odštartuje vo Vranove nad Topľou. Druhú polovicu seriálu majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome otvorilo podujatie štvrtý Rakún Gelnický slalom. Ako už jeho názov napovedá, teraz sa pretekári presunuli do Gelnice. Tu pre nich pripravil organizátor PD Autosport trať s dĺžkou 1500 metrov, pričom všetkých jazdcov čakala najskôr jedna tréningová jazda a následne trojica súťažných. Spomedzi jazdcov zaradených do triedy S1 najrýchlejšie trať zdolal Ján Olejník na Škode Felicia. Trať je svojím spôsobom ťažká kvôli tomu, že je tu vysoké prevýšenie. Autá tu majú čo robiť. Výkon hraje veľkú rolu, ale organizačne výborne, počasie výborne, takže veľká spokojnosť. V triede S2 bol najrýchlejším Ľudovít Haršáni na Škode 105L. Triedu S3 vyhral Marek Leško na Renaulte Megane Coupé a medzi juniormi bol najrýchlejší Jakub Geroč na Peugeote 106.
Mne sa trať páčila, ten začiatok je aspoň o niečo zaujímavejší než ostatné trate a išlo sa mi dobre dnes. Medzi ženami opäť brala víťazstvo Veronika Kožuchová na Audi A3. Dielnický slalom mám veľmi rada. Je tam výhoda, že sa ide celý čas do kopca, čiže auto dostávajú riadne zabrať a tie otočky s slabšími kláve dajú takisto zabrať, ale autičko podržalo, to bolo hlavné, tak sme spokojní. Absolútnym víťazom, ako aj víťazom v triede S4 sa stal Jakub Kolek na Audi RS3. Takže dneska sa mi išlo celkom dobre, počasie nám vyšlo, auto počúvalo, takže si myslím, že to vyšlo dneska na jedničku. A tráť je akože pekná, dobrá, rýchla, takže sa mi to páčilo. Seriál slovenského šampionátu v automobilovom slalome bude pokračovať podujatím na Jahodnej pri Košiciach. Majstrovstvá Slovenska v automobilovom slalome pokračovali ďalšími 2 kolami v rámci podujatia HSF System Race Jahodná 2024. Pri pohľade na sobotnejšie výsledky povedzme, že najrýchlejším jazdcom na trati bol Dominik Benček na Mitsubishi Lancer Evo 9. Druhá priečka patrila Jakubovi Kolekovi a jeho červenému Audi RS3 a tretia Prešovčanovi Jakubovi Jačišinovi na Forde Fiesta Rally 4. V nedeľu sa karta obrátila a prvenstvo vybojoval Jakub Kolek. Boli náročné podmienky, bolo veľmi horúco, ale podarilo sa to zvíťaziť v MSR-ku v slalome aj v PDKP, takže som šťastný za to. Druhé miesto patrilo sobotnejšiemu víťazovi Dominikovi Benčekovi a tretie opäť Jakubovi Jačišinovi a jeho rally špeciálu Ford Fiesta Rally 4. V prvej runde mi to trošku nevyšlo, zbúral som tam 2 kuželky, dostal som trestné a potom už v tých druhých 2 jazdoch som išiel čisto, dobehoval, čiže nakoniec to vyšlo ako prvé miesto v triede a tretie miesto absolútne. Najrýchlejšou ženou na Jahodnej bola po oba 2 dní Veronika Kožuchová na Audi A3. Trošku nás vytrápila od začiatku, mali sme problém s brzdami, ale teplé počasie potom zapôsobilo aj na gumy, ale došli sme v poriadku do cieľa s čistým kontom, takže spokojnosť. No a najrýchlejším juniorom sa v sobotu stal Matúš Čarný na BMW E30. Tým, že jazdím aj na minikarách, tak som si túto trať veľmi užil, pretože letiska nemajú s minikarami veľa, ale užil som si túto trať a mám to rád. Bol som prvý v junioroch a tie minikary mi dali veľa. V nedeľu však najrýchlejším juniorom bol Gábor Uvegeš na Škode 130 L3. Prvý deň sme mali technické problémy, čo sa podarilo otcovi opraviť s mojou dopomocou. A dneska bez problémov, takže bol aj taký výsledok. Slovenský šampionát v automobilovom slalome čakajú ešte 2 podujatia, z ktorých vám rovnako v relácii Športmotor prinesieme reportáže. Nedaleko Košíc medzi obcami Slanec a Slančík sa konalo predposledné kolo majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome. Dĺžka trate bola organizátorom stanovená presne na 2 kilometre, pričom súťažiaci mali k dispozícii 1 tréningovú a 3 súťažné jazdy. Z nich sa do výsledkov majstrovstiev Slovenska započítavali 2. Po spočítaní dosiahnutých časov sa na najvyšší stupienok pre absolútneho víťaza postavil rovnako ako na predchádzajúcom podujatí Jakub Kolek, jazdiaci na Audi RS3. Jakub zároveň vyhral aj v triede S4. Pretek bol dobrý, vyšiel na jedničku, vyhral som absolútne. Išlo sa mi super, počasie nám vyšlo, auto počúvalo, takže si myslím, že úplne pekný deň máme za sebou. Na druhom mieste v Slanci dojazdil Maroš Klika na Subaru Impreza a tretie miesto absolútneho poradia patrilo Patrikovi Maďarovi, jazdiacemu na Seate Ibiza, ktorý zároveň bral prvenstvo v triede S3. Trať sa mi páčila dobre, bolo to rýchle a bolo to trať je perfektný asfalt. V triede S1 vyhral Ján Olejník na Škode Felicia. Rozhodovalo sa až do posledného kola, fakt do pol sekundy prvé miesto, vyšlo mi to a tým pádom som si vybojoval majstrovský titul v triede S1 do 1400. V S2 vyhral Ľudovít Haršáni na Škode 105. Medzi juniormi bol v Slanci najrýchlejší Šimon Košťál, jazdiaci na Citroene C2 VTS. Som maximálne spokojný s môjim dneskajším výkonom. Auto fungovalo na 100%. V priebežnom hodnotení som prvý v majstrovstvách Slovenska a v Profi Tuning Cupe som tiež prvý v junioroch.
Posledné podujatie majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome sa uskutoční pod názvom Herľanské serpentíny pri Košiciach. Posledné kolo majstrovstiev Slovenska v automobilovom slalome 2024 sa konalo na trati s dĺžkou 2200 metrov pri obci Herľany nedaleko Košíc. Okrem toho, že jazdci mali možnosť zozbierať ešte posledné body v šampionáte, podujatie zároveň rozhodlo aj o tom, kto sa stane majstrom Slovenska. A to nie len v absolútnom poradí, ale aj v jednotlivých triedach. V absolútnom poradí sa majstrom Slovenska v automobilovom slalome za rok 2024 stal Jakub Kolek, pričom si odviezol aj víťazstvo v triede S4. Som za to rád, keďže sme aj neplánovali túto sezónu, celú vlastne. Ale nakoniec som ten posledný pretek zabojoval, podarilo sa to. Boli tam súboje Marošom Klikom do posledného preteku vlastne, takže som za to rád a hodnotím pozitívne hlavne tú sezónu. V triede S3 sa slovenským slalomovým šampiónom stal Patrik Maďar. Túto sezónu hodnotím úspešne, keďže som neplánoval štartovať celú sezónu. Napriek tomu som vyhral triedu S3, kde som bojoval s Leškom. Čo sa týka slalomov, tak mi dosť to dodalo v rally, kde som bol technicky rýchlejší. Medzi jazdcami v triede S2 najviac bodov v rámci šampionátu nazbieral Ľudovít Haršáni a v triede S1 to bol Ján Olejník. Medzi najmladšími jazdcami v triede junior sa z majstrovského titulu teší Šimon Košťál. Tak táto sezóna sa mi veľmi páčila. Mali sme veľmi veľa pekných pretekov a na poslednom preteku veľká škoda, že Kubo Geroč odpadol, pretože mohlo sa rozhodnúť, že kto bude majstrom Slovenska na trati, ale bohužiaľ odpadol a podarilo sa mi vyhrať majstrovstvá Slovenska v automobilovom slalome v kategórii junior. Keďže Herlianske serpentíny boli posledným podujatím v sezóne, zisťovali sme, ako s ňou bol spokojný Peter Danielis, predseda komisie SAMŠ pre slalom. Bola to jedna z najúspešnejších sezón. Snažíme sa stále vylepšovať, či už trate, alebo aj samotné podmienky, za ktorých sa môžu zúčastňovať súťažiaci na týchto podujatiach.